Ahojte, volám sa Andrej a v tomto mojom videoblogu, vlogu zo záhrady z chaty by som vám chcel povedať, že som natočil nejaké veci, ma teraz zaujíma fishing magnet, ale nemám na to a zadarmo mi taký magnet nikto nedá, ale keď chcete, môžete si to pozrieť. Prišiel som vlastne pre nejaké veci do záhrady, keď sa chystám na cintorín, tak mám tu takýto templársky prsten templárskeho pána, ktorý chcem zobrať, dať na hrob, na cintorín niekomu z rodiny. Aj keď viem, že dlho to tam asi nevydrží. Je to vlastne prsten templárskeho pána. Kúpil som ho od Jana Miskovica, jeho inzeráty som natáčal niekoľko na YouTube. Sľúbil mi, že mi pošle zadarmo nejaký meč. Ale pochybujem, aj keď funkčný meč mi nikto nedá, potešila by ma nejaká replika. Je to vlastne takýto prsten. Má aj slobodomurársky symbol. A ďalej takýto zapalovač. To tiež chcem dať na cintorín, je to vlastne benzínový, s takým žralokom. Klasický benzínový zapalovač. Ktorý aj iskry. Ale nemám benzín. Ale tiež asi dlho nevydrží na cintoríne. Len tento mi dal ten Jan Miskovič zadarmo. Už ich nemá asi, nepredáva, nemá ich na bazosi. Tak neviem, či mi niečo pošle, alebo keby ma chcel niekto finančne alebo nejak podporiť, tak keď si pozriete moje videá, niekde mám aj mail alebo číslo telefónne, len príjmam len SMS správy, tak to by bolo asi všetko. Keďže sa mi vybíja baterka na foťáku, tak vám ďakujem za podporu a za sledovanosť.